Zdravím, milí barani, poďme sa pozrieť, čo vás čaká v mesiaci marec. Čo vám kartičky ukážu, čo vás čaká a čo vás nevinie. Tak po niektorí ste mali veľké starosti, je tu vyčerpanosť, zaťaž tiež na psychiku, vážne zamýšľanie sa nad situáciou. Tu na vám ide niečo doslova, že Božie požehnanie, ide vám niečo do daru, takže dôverujte sile svojho ducha, dôverujte a ozaj niečo sa tam zmení, tam sa niečo prelomí a vy budete cítiť tú Božiu silu. Tu niekto doslova, že žiarlil, tu niekto vám závidel, tu je karta zlodej, takže mohlo ísť kvôli tejto osobe, alebo môžete kvôli tejto osobe prísť o niečo dôležité. S touto osobou idete úplne ukončovať kontakt, idete s ňou ukončovať proste všetko. Tam je proste totálna stopka pre túto osobu. Niečo vám vzala, niečo vám dôležité vzala kvôli tomu, že vám závidela a vy na to prichádzate a ukončujete s touto osobou všetky kontakty, všetky cesty, blokujete. Čo sa týka peniažkov alebo práce, lebo to s tým súvisí, tu sa to ide zostabilizovať. Prichádza vám tu buď nové zamestnanie a skrátka máte tu, vaša finančná situácia sa ide zlepšovať. Jo. Dokonca tak, v takej oblasti, v ktorej sa vám páči a v ktorej budete radi. Čo sa týka lásky, tí nezadaní tu majú smútok, majú tu nenaplnené túžby. Je to kvôli jednej jedinej veci. Tu je ukotvenie ešte stále na nejakú bývalú lásku. Tu stále sú myšlienky na bývalú lásku, takže viac menej tam je taký psychický blok. Tu je stále ukotvenie. Vy máte nádej a vieru, že si nájdete ďalšiu novú lásku, aj by ste chceli, ale zároveň ste tomu uzavretí. Takisto sa nám tu niekto utápa, doslova, že utápa v sklamaní. Je tu strašný smútok, je tu niekto vám ublížil, veľmi vám ublížil, doslova sa z tej osoby stal váš nepriateľ, je tu nepriateľský postoj a vy ste to nečakali od tejto osoby, vy ste tú osobu proste možno mali radi. Veľmi vás to šoklo, je to pre vás veľká zmena, hej, môže byť, že vás niekto opustil, alebo že vám niekto proste fakt úmyselne ublížil. Máte tu kartu izolácie, asi aj tento mesiac sa budete izolovať od ľudí. Dávajte si pozor, pretože čím ďalej, tým viac vás opantáva taká skľúčenosť, záťaž, že toho na vás priveľa, vy čakáte, že tú osobu karma dobehne. Jo, dobehne, tam sa niečo udeje, hej, niečo, čo vás poteší. Ale nerobte nič sami, vás inštinkt ťahá k pomste. A to nie je moc správne. Karty vám naznačujú, že radšej sa máte upínať k modlitbám. Takže nie pomsta. Pomsta zlo plodí iba zlo. To si zapamätajte. Takže ja vám veľmi držím palce, nech sa vám tento mesiac darí a budem vám strašne vďačná za follow, ak ma ešte nesledujete, a za like na toto video. Ďakujem.